Prijatie Mníchovskej dohody prinieslo výraznú zmenu v otázke postavenia Slovenska. Ak celoštátne strany neboli ochotné podporiť projekt legislatívnej autonómie Slovenska, v nových podmienkach, keď bola ich moc oslabená, sa Hlinková Slovenská ľudová strana už necítila viazená s nimi ďalej rokovať. Zvolala zasadnutie klubu svojich poslancov a senátorov do Žiliny. Rokovania smerovali k vyhláseniu autonómie Slovenska v rámci Československej republiky. Iné riešenie, pričlenenie k Maďarsku, k Poľsku alebo osamostatnenie, nenašlo výraznejšiu podporu. Pri rokovaní o idovom východisku prevážil názor Jozefa Tisa. Vyhlásenie zo 6. októbra 1938 podpísali predstavitelia občianskych politických strán Hlinkovej Slovenskej ľudovej strany, Agrárnej, Slovenskej národnej strany a Fašistickej. Jeho súčasťou bol návrh zákona o decentralizácii vládnej moci. Návrh mal preklenúť prechodné obdobie do prijatia ústavného zákona o autonómii Slovenska. Vyhlásenie aj návrh zákona neskôr dostali pomenovanie Žilinská dohoda. Za jej súčasť sa považuje aj manifest slovenského národa, ktorý vypracovala ľudová strana. Zároveň vymenovali Jozefa Tisa za ministra pre Slovensko. V roku 1938 a 1939 zasadal zákonodárny snem, osobitný parlament, ktorý sústredil vo svojich rukách legislatívnu moc týkajúcu sa Slovenska. Zákony, ktoré sa prijali, vymedzili celoštátne kompetencie oboch autonómnych častí Slovenská krajina, Podkarpatská Rus a fakticky vytvorili podmienky pre federatívne usporiadanie štátu. Na otázku chceš nové a šťastné Slovensko odpovedalo kladne 97,3% voličov. V období autonómie sa s ním zišiel iba na dvoch schôdzach. S vyhlásením slovenskej autonómie išla ruka v ruke prestavba vnútorných pomerov v réžii Hlinkovej Slovenskej ľudovej strany. Pod jej kontrolu sa dostávali verejné a celonárodné inštitúcie, tlač, obmedzovali sa kompetencie samosprávy, likvidoval sa pluralitný politický i spoločenský život. Činnosť autonómnej vlády sprevádzala veľká propagandistická kampaň a predostieranie vízie blahobytu. Arbitrážne konanie sa uskutočnilo vo Viedenskom paláci Belvedere. Jeho výsledkom bolo odstúpenie územia s rozsahom 10 390 km štvorcových Maďarsku, čo predstavovalo 21,2% z rozlohy Slovenska. Na Podkarpatskej Rusi sa do Maďarska dostali mestá Užhorod a Mukačevo. Viedenská arbitráž zhoršila vzťahy medzi Slovákmi a Maďarmi. Na území pripojenom k Maďarsku sa maďarská armáda a polícia správali ako v dobitej krajine. Symbolom tohto obdobia sa stala smrť 19-ročnej Márie Kokošovej, zastrelenej maďarským žandárom v Šuranoch pri východe z kostola. Jedným z dôvodov prehlbovania rozporov medzi Slovenskou autonómnou a ústrednou vládou v Prahe bola aktivita ľudáckých radikálov na Slovensku, ktorí sa domáhali vytvorenia samostatného Slovenska. Lavínu diskusií na túto tému rozpútal Vojtech Tuka svojím prejavom pred hotelom Carlton v Bratislave. Ich činnosť využilo nacistické Nemecko, ktoré vyslalo na naše územie svojich emisárov. Ako vhodný človek na realizovanie zámerov nacistického Nemecka bol vybraný Jozef Tiso. Snem slovenskej krajiny nakoniec 14. marca 1939 jednohlasne rozhodol o osamostatnení Slovenska a prijal zákon o samostatnom slovenskom štáte.